Zdravím ľudia, tu je Marta.sk a dnes tu mám správu pre fanúšikov hry For Honor od Ubisoftu, pretože tam teraz prebieha halloweenský event. Ale prečo o tom hovorím? Pretože tam stretnete zabijaka z hry Dead by Daylight. Áno, Behaviour Interactive a Ubisoft majú teraz spolu halloweenský crossover v hre For Honor od 21. októbra do 11. novembra. Klasicky tam budete bojovať proti sebe a Trapper tam pôjde proti vám. A môžem povedať, že taký silný Trapper zabijak není ani v samotnej hre Dead by Daylight. Totálne ich tam likviduje, killuje. Pokiaľ viem, tak hovorím, nemôžete za ňo hrať. On sa môže v hre len objaviť a buď vám pomôže, alebo pôjde proti vám. Ja hru For Honor som nehral, ja nemám moc veľký záujem od hry od Ubisoftu, hlavne preto, lebo robia samé nudné open worldy, ale chcel som o tom informovať. Pre nás hráčov Dead by Daylight sa nič nemení, toto je čisto výhoda len pre For Honor. Toto bolo známe už dlhšie, také DBD leaks na Twitteri to odhalilo už 4. októbra. Pekné dlhšie pred vydaním, beril som aj, že sa to naplní. Ale predsa len sme nezostali len tak na osoch, pretože keď si zapnete hru Dead by Daylight, môžete dať redeem codes a keď tam napíšete For Honor, tak dostanete taký skin, taká malá cena útechy. Ale však aj v samotnom Dead by Daylight sa teraz dejú veľké veci, takisto je tam halloweenský event, môžete získať rôzne nové skiny, keď splníte určité výzvy. Ja teraz hrám za tú novú preživšiu čarodejnicu Mikaelu Reed, ktorej aj teraz deaktivovali ten jeden perk, ten Burg Healing, že keď ste urobili Boom Totems, tak keď ste boli blízko neho, tak ste sa mohli vyliečiť bez ohľadu na to, či máte lekárničku, nemáte. Bolo to akože dosť OP perk, tak ľudia sa určite stažovali, tak ho vypli. Tak preto som za ňu ešte ani nehral, že počkám, až sa veci vyriešia. Ja ju mám teraz už na Reach 2, tak budem za ňu hrať, až keď ju dám na Reach 3. Tiež som už získal cez tento Halloween event tie nové skiny, čo sa dajú získať. Aj rôzne kódy vyšli na Bloodweby, jeden kód za 100 000. Asi ho sem dám, nebudem hovado. Povedzte mi, či vy vôbec hráte For Honor? A či ste fanúšikmi tejto hry a či už proti vám išiel ten Trapper, či vás zabil, alebo ako to bolo, ako má takého silného Trappera aj v samotnom Dead by Daylight, nehneval by som sa, má tam aj celkom dobré zabíjacké animácie. A keďže takto Behaviour Interactive si rozumie s Ubisoftom, tak človek nikdy nevie, možno sa dočkáme nejakej spolupráce ešte s Ubisoftom a Dead by Daylight, že by nám dali do hry Altaira alebo niečo z Assassin's Creed, áno, na nejaké 6. výročie hry Dead by Daylight, niečo, alebo sama Fischera. Teraz Ubisoft oznámil, že stále pracujú na Splinter Celli, respektíve sa ozval jeden leaker, že Splinter Cell nie je mŕtve, že sa na tom pracuje. Viete, čo by bola prdel, keby nakoniec Ubisoft oznámil, že žiadny nový Splinter Cell nebude, ale že sám Fischer sa dostane do hry Dead by Daylight, to by som sa smal jak hovado. Nečudoval by som sa zároveň ani tomu. To by bola sranda. Sam. A tak povedzte mi, čo si vy o tom myslíte, či hrávate For Honor a už vás Trapper dostal. Hovorím, teraz sa toho deje veľmi veľa v Dead by Daylight, už sa špekuluje aj o novej kapitole. Už som videl aj obrázok, že ako bude nová kapitola, že dostaneme nového killera, aj preživšieho. Proste ako sa to patrí. Tak nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.